Že husičky nás prišli pozrieť. Čo tam robí somárik? Tam pije vodičku, pozri. Somárik tam pije vodičku, aj ovečky sa boli napiť. Husičky, pozri, až kam dávajú hlavičku, aby papali trávu, vidíš? Až von, za ohradku. Čo robí somárik? Pije vodičku. Vodičku pije. A ideme sa pozrieť aj na traktor? Pôjdeme aj na traktor sa pozrieť, Jakubko? Áno. A kto ho zbadal prvý? Mužku si odohnal, ja vidím. Ty si šikulko.